najvzácnejšia bytosť planety. Včela je najcennejší sveta živočích. Včela je najvzácnejšia bytosť planety. Včela je najcennejší sveta živočích. Bez nej to nebude ono, bez nej tu nebudeme my, bez nej tu nebude stromov a kto ich opelí. Bez nej to nebude ono, bez nej tu nebudeme my, bez nej tu nebude plodnou a ľudia veselí. Bytosť planety. Včela je najcennejší sveta živočích. Včela je najvzácnejšia pre nás a kvety. Včela je najcennejšia, aj keď robí pich. Bez nej to nebude ono, bez nej tu nebudeme my, bez nej tu nebude stromov a kto ich opelí. Bez nej to nebude ono, bez nej tu nebudeme my, bez nej tu nebude plodnou a ľudia veselí. Včela je najvzácnejšia. Hej, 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 hej. Včela je najvzácnejšia. Hej, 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 hej. Včela je najvzácnejšia.